Ďakujem krásne. Ahojte všetci. Začnem na úvod otázkou. Podľa vás, ktoré firmy alebo ktoré segmenty českých e-shopov skončili najlepšie? Nepotrebujem teraz od vás odpoveď, skúste sa nad tým zamyslieť, do ktorých firiem by ste investovali a potom, ako vám ukážem výsledky firiem, tak sa môžete nad tým zamyslieť a na konci si povedať, či ste sa trafili alebo či by ste svoje rozhodnutie zmenili. Predtým, ako vám ukážem jednotlivé grafy a dostaneme sa k jednotlivým výsledkom, musíme prejsť tou povinnou časťou, ktorou je metodológia a povieme si, ako sme data zbierali, za ktoré firmy sme zozbieravali data, odkiaľ sme tieto data čerpali a ako sme tieto firmy dávali do jednotlivých segmentov. Všetky data, ktoré tu budem ukazovať, sú verejne dostupné data, to znamená, že sme zobrali všetky finančné výkazy za posledné 4 roky, to znamená od roku 2019 po rok 2020 a zobrali sme tieto dáta z Justice.cz a zo slovenského Finstatu a tieto dáta sme všetky manuálne prepísali do našich tabuliek, kde sme vlastne si zoradili tržby, výsledky hospodárenia a tak ďalej a pripravili sme jednotlivé finančné ukazovatele a tieto sme porovnávali v čase. Tuto urobím malú reklamu českému časopisu CzechCrunch od Petra Brejčaka. Všetky vlastne firmy, ktoré sme skúmali, tak základ týchto firiem sme zobrali z jeho rebríčka Top 100 firiem. Koniec reklamy. Cieľom celej tej analýzy bolo v podstate zozbierať všetky potrebné data a identifikovať nejaké kľúčové faktory, ktoré významne ovplyvnili finančnú výkonnosť firiem pred covidom, počas covidu a na konci covidu. Mali sme tam naozaj veľa štatistík, veľa grafov, ale pre túto prezentáciu som sa rozhodol vybrať iba z môjho pohľadu tie najzaujímavejšie, čiže sa budeme pozerať na tržby, ďalej si povieme niečo o ziskovosti firiem podľa jednotlivých segmentov, pozrieme sa, ako boli tieto firmy zadlžené, ako ich ovplyvnil COVID obdobie a takisto sa pozrieme aj na vývoj peňažných prostriedkov. To znamená, že si pozrieme, ako tieto firmy dokázali hospodáriť so svojimi peniazmi, čiže koľko mali cashu na svojich účtoch. Teraz si povieme niečo o nejakých základných informáciách o týchto firmách. Takže pre naše data sme zozbierali údaje od 92 najväčších e-shopových firiem. 57 z týchto firiem malo primárny zdroj tržieb v online. To znamená, typický príklad je napríklad Ružový slon, kde viac ako 90% má príjmy z online, potom má nejakú malú kamennú predajňu, ale tým pádom sú tržby z online. 35 týchto firiem malo primárny zdroj tržieb v offline. To znamená, príklad je napríklad IKEA, ktorá má svoje kamenné predajne a online je iba doplňujúci. Ďalej, uvidíte tam rozdelenie medzi to, že či tá firma má lokálne pôsobenie, čiže vznikla v Česku alebo na Slovensku. Týchto firiem bolo 74 a 18 firiem má zahraničnú matku. Celkové tržby, ktoré tieto firmy produkovali v poslednom roku, boli 350 a 9,0, to znamená 350 miliárd. Je to približne, keď nerátame potraviny, tak je to približne viac ako polovica celkových tržieb e-commerce, ktoré sú v Českej republike. Čiže z môjho pohľadu je to dostatočne reprezentatívny vzor. Teraz sa pozrieme na tých vybraných predajcov a vybrané firmy, ktoré sme skúmali. Všetky tieto firmy sme rozdelili do 13 segmentov, ako môžete vidieť. Bola to zdravá výživa, potraviny, pet food, drogeria, kozmetika, elektronika, knihy a voľný čas. Tuto máme podsegment aj erotiku, tá tam tvorí veľkú časť. Ďalší segment bola lekárny, duma, záhrada, nábytok, generalista, móda, detské zboží a šport.
Aby ste si vedeli predstaviť, ktoré firmy sú tam, tak som ich tu vypísal. Ja vám tu iba predstavím nejaké jedny najväčšie z týchto firiem. Za segment auto je to najlevnejší pneu, za detské zboží tam bolo Lego alebo predajňa Dráčik, drogeria, kozmetika, DM, Notino, Teta drogerie, za Dum a záhradu, skoro všetko offline hráči, Bauhaus, Baumax, Hornbach, slovenské oby. Za elektroniku CZC, Datart, Apple alebo Smarty.cz. Za generalistu dvaja najväčší hráči v Českej republike, a to Alza.cz a MOL Group. Knihy a voľný čas, Ružový slon, Erotic City, knihy Dobrovský. Za Pet Food Superzo, napríklad Móda, Dedoles, HMko, nábytok, Home a Deco, tam najväčší hráči IKEA, Tesco má Skonto, za lekárnou Pilulka alebo lekárna.cz, Dr. Max. Za potraviny tam sme mali dvoch hráčov, Košík.cz a Rohlík.cz. Historicky sme tu, v potravinách je veľkú časť aj online predajú tvoria aj hráči ako Lidl alebo Tescoma. Tieto firmy sme vylúčili z našej štatistiky, lebo majú naozaj veľký podiel v offline a v kamenných predajniach a preto by nám tieto štatistiky významne skreslili, tak preto sme ich vylúčili. Ďalej, keď sa presuniem za šport, tam je Jim Beam, Sportissimo a zdravá výživa Mixit alebo Grizzly. Takže to boli všetky firmy a teraz už ku samotným grafom a výsledkom. Prvé začnem tržbami. Ešte vidíte iba tabuľku, ale zatiaľ je prázdna. Iba vám predtým chcem vysvetliť, aby ste vedeli, čo všetky tie čísla znamenajú. Tak na ľavej strane tej tabuľky vidíte aktuálne segment, čiže po ľavej strane vidíte všetky segmenty, ktoré sme skúmali. V ďalšej časti vidíte, aké budú výsledky za celý skúmaný vzor. Ďalej sme sa zamerali a zaujímavé dáta vyšli z toho, keď sme sa pozerali na to, či majú aký primárny zdroj tržieb tieto firmy majú, to znamená, že či sú offline first alebo online first. A veľké rozdiely nám aj vychádzali z toho, keď sme skúmali tie firmy podľa pôvodu. Či ide o československé firmy alebo o firmy, ktoré majú zahraničnú matku. A všetky tieto výsledky sme aj porovnávali s celým výsledkom e-commerce trhu podľa dát z Heureky.cz. Hlavička, aby ste chápali, má 3 stĺpce a hovoríme tam, alebo budete tam vidieť dáta za CAGR, takzvaný Computed Annual Growth Rate, čiže je to priemerná ročná miera rastu tržieb. Čiže keď tam máme za rok 2019 až 2022, to je za celé skúmané obdobie, čiže to percento, ktoré tam uvidíte, znamená, ako priemerne tieto firmy rástli od roku 2019 do roku 2022. Čiže prvý stĺpec je celé obdobie, druhý stĺpec je od roku 2019 do roku 2021, to znamená, že tam zachytávame výsledky počas covidového obdobia a posledný stĺpec je rok 2021 a 2022, takže tam vidíme zmenu tržieb a po tzv. Korekcii trhu. Čiže tam nastala už korekcia trhu, kedy online trošku klesol a tuto uvidíme tie výsledky. Takže tu sú samotné výsledky a so zmenami tržieb. Ten segment je zoradený podľa toho, aké tržby dosiahol. To znamená, že prvé 2 riadky sú segmenty, kde sme videli najväčší nárast tržieb počas celého obdobia, čiže od roku 2019 až 2022. A vidíme tam segment zdravá výživa a potraviny, kde zdravá výživa dokázala rásť priemerným tempom až 73% a potraviny ju nasledovali s priemerným rastom 50%. Je to dané najmä tým, že tam nastal významná zmena v spotrebiteľských návykoch. To znamená, že počas covidu sa ľudia oveľa viacej začali zameriavať na zdravú výživu a ako viete, tak boli aj veľké obmedzenia v kamenných predajniach a ľudia začali potraviny nakupovať online. Čo je dôležitý ukazovateľ je, že
tieto dva segmenty si dokázali udržať aj silný rast, respektíve pomerne silný rast, aj počas postcovidovej korekcie. To znamená, že tam dokázali rásť takisto veľmi rýchlo. Za mňa veľmi dôležitý ukazovateľ a neprekvapujúci je to, že vlastne online first obchody dokázali rásť až tempom 25% medziročne, zatiaľ čo offline first, čiže príklad IKEA, Skonto, dokázali rásť iba rýchlosťou 6% ročne. Je to dané najmä tým, že online first firmy sa dokázali oveľa rýchlejšie prispôsobiť zmenám na trhu a dokázali rýchlejšie reagovať na tú zmenu a na rôzne obmedzenia, ktoré nastali. Samozrejme, keď už si pozrieme rok potom, keď už skončil covidové obmedzenia, tak tam nastala určitá korekcia trhu. A vidíte, že online first firmy už dokonca na tržbách poklesli v našom vzorku. Za mňa, čo bol zaujímavý ukazovateľ, je ešte aj to, že keď sa pozrieme na to, aký bol pôvod firmy, tak domáce firmy dokázali oveľa rýchlejšie rásť ako tie firmy, ktoré mali zahraničnú matku. Za mňa to je zase dané tým, asi to ovplyvňujú dva faktory, a to je, že ak si pamätáte, tak počas covidu boli zavreté hranice, boli rôzne obmedzenia a boli narušené aj spotrebiteľsko-odberateľské reťazce. Takže tie zahraničné firmy mali väčší problém s dodávkami a preto rástli rýchlejšie domáci hráči. A druhý dôvod bol aj to, že vlastne všetky firmy, ktoré tu máme so zahraničnými matkami, tak sú to vlastne veľké korporáty a tieto sa dokážu oveľa zložitejšie prispôsobovať zmenám na trhu, takže tam to trošku dlhšie trvalo. Ako vidíte, tak ten rok potom už sa to zase obratilo a tie firmy sa už dokázali prispôsobiť a opäť rásť. Najzaujímavejšie z tohto grafu, alebo z tejto tabulky je to, že celý e-commerce trh, keď nastala postcovidová korekcia, čiže v roku 2021 na rok 2022, tak klesal až 12% medziročne. To bol vlastne prvý pokles, kedy e-commerce alebo online hráči klesali so svojimi tržbami, ale vidíme, že náš skúmaný vzor dokonca rástol. Keďže sme tu skúmali 92 najväčších online hráčov, tak mi z toho vyplýva, že ten pokles bol hlavne medzi strednými a malými firmami, ktoré najviac bojovali s tou postcovidovou korekciou alebo postcovidovou online krízou. To bolo, čo sa týka tržieb. S tým samozrejme nadväzuje aj analýza ziskovosti. Čiže nestačí mať iba vysoké tržby, ale firmy sa samozrejme musia zameriavať aj na zisk. My sme zisk rátali ako EBITDA lomené tržby. Pre tých, ktorí nemáte e-shopy alebo nerobíte na financiách, tak EBITDA je earnings before interest, tax, deduction and amortization. Inými slovami je to niečo ako hrubý zisk. Je to zisk pred zdanením a odpismi. A keď porovnáme tento zisk s tržbami, tak dostaneme nejaké percento, čo nám hovorí o ziskovosti. V tomto grafe, čím viac je segment vľavo, tým viac je tento segment ziskovejší. Čiže vidíme, že všetky segmenty, okrem vpravo potravín, dokážu generovať zisk a sú ziskové. A keď tam je najziskovejší segment je nábytok, home a deko, a títo vlastne dokážu generovať až ku 15% priemerného hrubého zisku za toto obdobie 2019 až 2022. Je to dané najmä tým, že dokážu, alebo že generovali veľký nárast tržieb, a dokázali optimalizovať svoje náklady, tým pádom aj generovali zisk. Keď sa to pozrieme, tento ukazovateľ alebo výpočet ziskovosti za jednotlivé roky a pozrieme sa na celé portfólio našich skúmaných firiem, tak vidíme, že tie firmy dokázali nielen generovať tržby, ale dokázali aj zvyšovať svoju ziskovosť. To je určite známka toho, že tento trh bol zdravý. Hej? Čiže tam ziskovosť každým rokom dokonca klesala počas covidového obdobia a bol tam iba mierny pokles rastu zisku za rok 2022, ale stále dokázali generovať významnú časť zisku.
Keď sa pozrieme na to, že firmy, ktoré boli ziskovejšie, tak nám vychádza z toho, že boli ziskovejšie firmy, ktoré sú offline first a firmy, ktoré majú zahraničnú matku. Toto bolo za mňa spôsobené tým, že offline first firmy a firmy so zahraničnou matkou sú väčšie korporácie, ako som spomínal, a majú oveľa lepšie optimalizované náklady a tým pádom dokážu mať úspory z rozsahu a tým pádom aj nižšie náklady a tým pádom aj vyššiu ziskovosť. Ak si pamätáte z predchádzajúceho slajdu, tak jediný segment, ktorý nebol ziskový alebo nebol schopný dosahovať žiadneho zisku, tak boli potraviny. Tam sme mali hráčov Košík a Rohlík a vidíte, že priemerná ziskovosť je minus 3,8%. Čiže tu hovoríme o nejakej čistej strate. Tých 3,8% asi bude nič nehovoriaci údaj, ale keď si to predstavíte na absolútne čísla, tak týchto 3,8% straty za tieto 4 roky dosahuje v absolútnych hodnotách v českých korunách až 1 miliardy. Takže tieto firmy vykázali hrubú stratu 1 miliardu za tieto 4 roky a to stále ešte hovoríme o hrubej strate, že je to ešte predtým, ako museli platiť odpisy a predtým, ako museli platiť úroky bankám. Keď zarátame aj tieto odpisy a úroky bankám, tak sa dostávame až na hodnotu 1,5 miliardy straty za tieto dve firmy. Samozrejme, že je to daň za to, že tieto firmy mali významný nárast tržieb. Ak si pamätáte z predchádzajúceho slajdu, tak potraviny boli druhý najrýchlejšie rastúci segment v tržbách. Takže je to daň za to, že tieto firmy sa snažia maximalizovať svoje tržby. Samozrejme, so ziskom súvisí aj vývoj zadlženosti. Zadlženosť si môžete predstaviť ako pomer v podstate peňazí, ktoré vkladáte do firmy z externých zdrojov v porovnaní s vašimi vlastnými zdrojmi. Čiže ako vidíte, tu máme krátkodobú zadlženosť a dlhodobú zadlženosť, to sú tie dva spodné grafy a celková zadlženosť je tá krivka na vrchu. Táto celková zadlženosť dosahuje takmer 60% každý rok. Podľa nejakej ekonomickej teórie by mala byť maximálna zadlženosť firiem niekde na úrovni 50%. A ako náhle to už je viac ako 50%, tak už to nie je moc zdravé a vidíme, že tuto tie firmy dosahujú niekde zadlženosť až k 60%. Keď sa pozrieme na posledný rok, 2022, tak tam máme nárast tej zadlženosti z 56 na 58%, čo je približne 2 percentuálne body, respektíve 5% nárast. A tam je to zapíšené najmä tým, že v roku 2022 firmy výrazne investovali do nákupu zásob a sa im aj znížili finančné prostriedky na účtoch, čiže preto museli využívať formy externého financovania. Keď sa pozrieme na rozloženie alebo zadlženosť podľa jednotlivých segmentov za posledný rok 2022, tak vidíme zase, že čím viac vpravo, alebo čím je ten graf nižší, tak tým je to pre tie firmy lepšie, lebo nemusia využívať externé financovanie. Čiže napríklad, keď máme úplne napravo Home a Deco, tak to znamená, že majú zadlženosť iba niekde na 25%, takže tieto firmy sú schopné tvoriť tržby a tvoriť zisk a tým pádom, že tvoria tržby a tvoria zisk, majú dostatočný cash flow a tým pádom nemusia využívať formy externého financovania. Otázka. Percentá zadlženia sú cudzí kapitál versus celkové aktíva. Takže cudzí kapitál versus majetok, ktorý využíva firma. Čiže inými slovami, všetok cudzí kapitál je všetky hypotéky, všetky pôžičky, krátkodobé kontokorenty, dlhopisy, ktoré má firma a to podelíte celkovými aktívami, čiže celkovým majetkom, ktorý má firma a dostanete celkovú zadlženosť. Zase na druhej strane potraviny tým, že dosahovali vysoké tržby, ale mali zápornú ziskovosť, tak to muselo byť nejakým spôsobom financovanie. Tým pádom vidíte, že tá zadlženosť u tohto segmentu je naozaj vysoká a je nad 75%. To znamená, že museli využívať rôzne sumy externého financovania a naozaj veľmi veľa.
Ako som spomínal, je to dan za to, že chcú penetrovať zahraničné trhy, to znamená, že chcú dobývať zahraničné trhy a chcú zvyšovať svoj trhový podiel na domácich trhoch. Tak to je vlastne dan za to. Posledný graf, čo sa týka zadlženosti, je tento, kde porovnávame zadlženosť medzi online a offline hráčmi, alebo online first a offline first hráčmi. A vidíme, že online first hráči vykazujú oveľa väčšiu zadlženosť ako offline first hráči. Za mňa, čo je tu najzaujímavejšie, je to, že je tu, ako vidíte, tá zadlženosť v roku 2020 klesá, čiže je to také účko. Tam je nejaký televízor, mi tam píše, že ostáva 52 sekúnd do vypnutia. Hej. Dík. Čiže tam vidíte takú peknú konvexnú funkciu, také účko a za mňa to môže mať 4 hlavné príčiny, prečo v roku 2020 klesla táto zadlženosť celková pri online firmách. A samozrejme, že je to, že v roku 2020, ako viete, tak prišiel COVID a tam bol výrazný nárast tržieb online hráčov a keďže bol nárast tržieb, bol nárast zisku a tým pádom boli schopní splácať svoje záväzky oveľa rýchlejšie, čiže nebola tam potreba externého financovania. Za druhé sa znížili prevádzkové náklady. To znamená, že v tomto roku 2020 veľa firiem malo zavreté svoje kamenné predajne a boli tam rôzne stimuly od vlády a tým pádom tieto firmy dostávali peniaze a takisto nemuseli využívať externé financovanie. A ak si pamätáte, v roku 2020 boli aj veľmi nízke úrokové sadzby. To znamená, že ak ste chceli hypotéku, tak ste sa dostávali až niekde na úroveň 0% alebo 0,1%, minimálne na Slovensku. V Čechách to bolo trošku viacej. A dokázali tieto firmy reštrukturalizovať svoj dlh a vyjednať si lepšie podmienky s bankami. A posledný bod, prečo sa vlastne znížila zadlženosť počas covidu, je zmena investičných priorit. Toto pocítili najmä agentúry a zmena investičných priorit znamená, že firmy prehodnotili investovanie do veľkých kapitálových výdavkov. To znamená, že bolo veľmi neisté obdobie, že firmy nevedeli, čo sa stane o mesiac, o 2 mesiace alebo o rok a preto nechceli investovať veľké finančné prostriedky a tým pádom nemuseli využívať na tieto projekty nejaké externé financovanie a tým pádom aj klesla tá zadlženosť. Posledná štatistika, ktorú sme robili, alebo ktorú som pripravil, je prehľad peňažných prostriedkov. To znamená, peňažné prostriedky si môžete predstaviť všetky peniaze na bankových účtoch, ktoré mali firmy a plus peniaze, ktoré mali firmy v pokladniach, čiže inými slovami všetko likvidná hotovosť, čiže celý cash, ktoré mali. A keď sme sa pozreli, aký bol medziročný rast týchto finančných prostriedkov, ktoré mali firmy v bankách, tak vidíme, že segment zdravá výživa dosahovalo od roku 2019 až do roku 2022 priemerne 100%, takmer 100% nárast. To znamená, že každý rok sa zdvojnásobili peniaze na účte v tomto segmente týchto firiem priemerne. Na opačnom konci vidíme, že napríklad potraviny sa im znižovalo o 1/3 hodnota peňazí, ktoré mali na účtoch každý mesiac. Čo sa týka napríklad knihy a voľný čas, tak tam tiež mali veľký nárast, až 43% každý rok peňažných prostriedkov, ale tam to stiahal hlavne segment erotiky, čiže ľudia v tomto nesklamali. Toto je asi za mňa najzaujímavejší ukazovateľ asi celej prezentácie. Len ho vysvetlím. Tuto porovnávame peňažné prostriedky k tržbám. To znamená, že tie percentá, ktoré tam vidíte, tak si zoberiete peniaze, ktoré máte na svojich účtoch a podelíte to tržbami. Čiže ak napríklad firma, tam uvidíte 1% pri tej firme, znamená, že ak má firma obrat 100 miliónov, tak na svojom účte drží 1 milión korún počas závierky. Ak má firma obrat 1 milión korún, tak na účte drží 10 000 korún. Toto
je za mňa, akože keď sa pozrie na to 1%, je to naozaj rizikové a môže dôjsť k tomu, že firma už nebude schopná splácať svoje záväzky voči zamestnancom, faktúry dodávateľov. Hej? Čiže ak máte obrat 1 milión a ak máte obrat 100 miliónov a naučte mať 1 milión korún, tak už naozaj máte veľký problém s cash flow. A ako vidíte, tak v roku 2019 žiadny zo segmentov nebol pod 1%. V roku 2020 už bol jeden segment, ktorý držal 0,2% svojho cashu voči tržbám. V roku 2021 už to boli 2 segmenty a v roku 2022 až 3 segmenty. Čiže toto je za mňa celkom bolo alarmujúce. Ale čo bolo ešte horšie, tak keď sa pozrieme na to, že ako si na tom stali firmy ohľadom cashu, keď sa pozrieme, či to boli domáce firmy alebo zahraničné firmy, tak vidíme, že tie zahraničné firmy, to je ten posledný riadok, držali v niektorých rokoch 3 až 4-násobne viac hotovosti na svojich účtoch ako firmy, ktoré mali lokálnych majiteľov. To znamená, že ak by prišla v budúcnosti nejaká investičná príležitosť, a tieto firmy by chceli investovať, tak firmy so zahraničnou matkou sú oveľa lepšie na to pripravené a dokážu rýchlejšie reagovať na nejaké zaujímavé ponuky ako domáce firmy. A toto ma vlastne privádza k otázke, či sa stále oplatí podnikať a či to už nie je moc rizikové a či sa stále oplatí zakladať nové e-shopy. Samozrejme, ak máte nejaký dobrý nápad, alebo vám tržby stále rastú a tvoríte zisk, tak áno. Ale čo nám na to hovoria data? Keď sa chceme na to pozrieť, či máme zdravé podnikateľské prostredie alebo nie, tak za mňa sa to dá pozrieť alebo vyčítať z tohto grafu, ktorý určite bude pre vás veľa neznámych písmenok. Ale keď sa na to pozrieme, tak porovnávame ROA, ROE a úroky zo štátnych dlhopisov. Aby som vám to vysvetlil, tak ten vrchný riadok, to je ROE, čiže Return of Equity. To znamená, že koľko čistého zisku dokážeme vytvoriť z vlastného kapitálu. Ľudskou rečou, som podnikateľ, vložím do svojho podnikania 1 korunu, koľko mi to prinesie zisku. Keď sa pozeráme na rok 2022, tak ak podnikateľ vložil 1 korunu do svojho podnikania, tak dokázal vytvoriť 23% z tejto koruny čistého zisku. ROA je veľmi podobná štatistika alebo veľmi podobná funkcia, len hovorí o tom, že aký zisk nám dokáže tvoriť náš majetok. Posledná krivka tohto grafu je úrok štátnych dlhopisov. To znamená, že aké boli úroky, ste podnikateľ, máte 100 miliónov a môžete sa rozhodnúť, či ich vložíte do firmy, alebo ich vložíte do nejakého podnikania. Ja, keby som mal 100 miliónov, čo nemám, mám 3 deti, tak by som asi vložil do firmy podľa týchto dát, ale ak by ste vložili do dlhopisov, tak by ste vygenerovali zisk 4,26%. Tie dlhopisy sú vlastne úplne takmer bezrizikové. A čo nám hovorí o tom, teda tá ekonomická teória je, že obidve krivky ROA a ROE musia byť rastúce, čo sú, a ROA musí byť väčšie ako štátne dlhopisy a ROE musí byť väčšie ako ROA. A toto je splnené, takže z môjho pohľadu máme stále veľmi zdravé prostredie a stále sa oplatí u nás, respektíve u vás v Českej republike podnikať. Ak vás veľmi zaujímajú čísla, alebo by ste si chceli overiť nejaké firmy, že máte nejakého nového zákazníka alebo nového dodávateľa, alebo by ste si chceli urobiť nejaké podobné štatistiky, tak neváhajte, ja veľmi rád vám tieto dáta nazdielam, ale dajú sa tieto dáta získať aj priamo zo stránky Finstat.sk alebo Finstat.cz. Vyzerá to následovne. Čiže keď sa pozriete, iba si tam zadáte číslo nejakej IČO firmy alebo názov firmy, v našom prípade je to Dedoles, a uvidíte, aký bol v prehľadných tabulkách, aký bol zisk týchto firiem
v tomto prípade, aká bola strata posledné roky, uvidíte nárast tržieb, uvidíte, či tieto firmy nie sú náhodou v insolvencii, či nedlžia na sociálnom poistení alebo na zdravotnom poistení a takto si ich tie firmy viete veľmi rýchlo overiť. Čo je za mňa úplne super vec, že tieto všetky dáta, ak máte platenú verziu, si viete jednoducho cez apičko natiahnuť do vašich Excel sheetov alebo Google spreadsheetov a viete ďalej s týmito datami spracovať. Bohužiaľ, kým sme my dávali tieto dáta dokopy, tak ešte Finstat.cz nefungoval, takže sme museli všetky dáta sťahovať manuálne, čím by som chcel takto oficiálne a verejne poďakovať Christy Urgasovej, ktorá bola študentka, ktorá bola u nás na praxi a ona mi vlastne pomohla dať všetky dáta dokopy a pripraviť jednotlivé analýzy. Takže ďakujem a ďakujem krásne aj vám za pozornosť a tí, ktorí môžete, prosím, tvorte hodnoty, aby naše e-commerce prostredie naďalej rastlo a prajem dobrú chuť k obedu. A ak máte nejaké otázočky alebo na slide niečo bolo, tak rád odpoviem, ak budem vedieť. Tak jo, díky Juraji. Nějaké otázočky máme. První, jak by dopadly výsledky, kdybyste se zvlášť dívali na české a slovenské firmy? Kdo by na tom podle tebe byl asi lépe? Ako nerad odpovedám, ale Česká republika. Ako určite. Ako e-commerce v Českej republike je oveľa silnejší ako na Slovensku. A to asi môžeš asi aj ty, Matej, potvrdiť. Ano. Nejen e-commerce. Jaký očekáváte další vývoj? V těch asi hlavních ukazatelích. V těch hlavních ukazatelích, které byly zkoumané. Očakávam, že opäť, teda nie len, že očakávam, ale už aj vieme, že je opäť nárast e-commerce a vlastne tá postcovidová korekcia sa už opäť dvíha a online začalo opäť rásť, aspoň minimálne 2 posledné kvartály rastie, ak sa nemýlim. Takže očakávam iba pozitívny vývoj. Dobrá, potom otázka, když jsi mluvil o tom, kolik procent tržeb držet na účtě, tak kolik procent tržeb na účtě drží vaše firma? Je to určite viac, ako je priemer segmentu skúmaného, a je to viac ako 1%, takže nie sme... Byl jsem zvědavý, jak si s tou otázkou poradíš. A poslední otázka, jak jsi vypočítal ROE? Používal jsi stejný datový soubor firem od začátku, nebo to bylo pro celou Českou republiku? Používal som rovnaký datový základ, ako bol na začiatku a vyrátal som ho, tu si iba pomôžem. ROE sme vyrátavali ako čistý... Sorry. Nemám to tu. Vyrátavali sme to ako čistý zisk lomené vlastný kapitál. A používal som vlastne tie dáta, ktoré sme mali za tých 92 firiem, čiže sme nepoužívali celú Českú republiku. Dobrá. A jak vnímáte současný trh? Říká se, že velcí jsou ještě větší a malí pomalu padají. Je to tak? Je to tak. Úplne s tým súhlasím. A čo by som to chcel povedať, že pokiaľ je aj malý hráč, tak by sa mal z môjho pohľadu zamerať ako keby na ten niche market, lebo v tom sa dá presadiť. Čiže nie je dôležité, aby sa porovnával s tými veľkými hráčmi, ale pokiaľ má produkt, ktorý je predajný a nie je tam veľká konkurencia ani u veľkých hráčov, tak si myslím, že to má stále zmysel. Dobrá. Jaký je aktuálně nejziskovější český e-shop? Nebo nejziskovější z toho vzorku? Nemám toto v hlave, môžem to spätne nazdieľať, ak sa mi niekto s tou otázkou ozve, ale určite to bude niekto zo zdravej výživy, napríklad má napadá taký Jim Beam. Čo sa týka ziskovosti, asi v absolútnych číslach to bude stále Alza, ale percentuálne to môže byť aj Jim Beam, ale nie som si úplne istý. Dobrá, kdyby to někoho fakt hodně zajímalo, tak mám to tady v Excelu, tak se přijďte zeptat do první řady. Tak to je konec otázek, teď nás čeká obědová pauza.